Ahojte, tu je Znak Lišák a ja vás vítam u prvej epizódky na hru Shadow of the Tomb Raider. A úprimne, ja neviem, čo od tejto hry očakávať. Vyšla nedávno a dali tomu cenu trojačkového titulu 60 eur, čo už je pomaly štandard, hej. Hlavne od Ubisoftu, no pointa je, že ja úprimne neviem, čo od tejto hry očakávať, aký, či tam bude hlavne príbeh, či to bude hlavne o hrobkách a takéto veci. A ak mám pravdu povedať, ešte som nejakú Lara Croft alebo podobné tieto tituly nehral, iba úplne tú prvú, čo tam bola taká tá úplne kockatá grafika, a to fakt ako hrozne dávno. Takže čo sa týka tohto príbehu, ja zasvetený nie som, o to viac očakávam, že ma tá hra zaujme a takéto veci. Každopádne hlavné menu vyzerá úplne úžasné, hlavne keď tu tam nejaký options, tak takto preletíme kamerou k nejakému totemu, alebo čo to je, čiže interaktívne menu, to je fajn, vyzerá to zaujímavo. Tu máme nejaké výzvy, hrobky, ukáž. Ja. To bude možno asi niečo na štýl Ubisoftu, ako oni teraz robia v nových Assassinoch a takéto veci. Tie skúšky bohov, každopádne. Moment. Jo, divaj, tu je aká puma, ja sa divám na tie one a nejako to nečítam. OK, difficulty, combat difficulty. Čiže máme tu niekoľko obťažností, ktoré nastavujeme. Pucle. OK, ja to všetko nechám na normálnej a uvidíme, ako nám to pôjde. Dúfam, že potom sa to dá zmeniť. Jonah, you there? Shit. You okay? Jonah, I'm here. A little stuck. A rock pin my leg. Don't move, I'll get help. No, I'm right on Trinity's tail. I don't want to attract attention. I'm on my way. I won't be long. Mm-hmm.
Ale kúr, ne? Prvá akcia v hre a už si ideme odrezať nohu. Musím poznať, že ako tá grafika je tu vážne nádherná a tá Lara, ty vole. Jo, takže nejaké quick timey. OK, spamuj Ečko, spamuj Ečko. Každopádne toto sa teda odohráva 2 dni predtým, než sme sa zrútili s tým lietadlom, ako nám tam ukázali a napísali. A na začiatku hry bolo vedomanie pre nejakého pravdepodobne zosudnutého člena vývojárskeho tímu, čo už bolo vážne pekné. Inak tá hra je hodne nahlas, ja neviem či to, no stíšiť to musím určite, ale neviem či stačí potom vedite, alebo potom od druhej epizódky bude aj celkovo. Uvidíme, každopádne máme tu nejaký šplch v úzkej priehlbinke skál. Tak, konečne nejaký voľný pohyb. Fú, ale to audio budem musieť určite znížiť, lebo mne to tu hučí strašne. Každopádne chcem len povedať, počkaj, audio jazyk. Music volume, čo by sme mohli ubrať na polovinu. Dialógy necháme takto. Zvukové efekty môžeme dať takto a malo by to byť OK. Pardon. No, len som chcel ešte povedať, že táto hra vyšla piatok 14. a ja som sa ku nej dostal až v sobotu. 15. pretože piatok som bol celkom zanedráznený. Normálne som ani nestíhal ísť na Fajron do roboty kvôli podlabaným kolónam v celom meste, takže prišiel som neskôr, plus ešte ďalšia robota doma. No, cesta je plná pasy, OK. Niečo bránia. There's a VIP coming to the Day of the Dead. Name's Dominguez. We should look into it. OK, nejaký VIP Dominguez sa to blíži. Ale hej, 6 týždňov nie je až taká dlhá doba. Každopádne, niečo som chcel podať, ale neviem čo. Jo, že ja som sa k tejto hre dostal teda až v sobotu a to tak, že hneď ako som stal, takže môj hlas ešte trošičku ospalý. Za to som rád, ale hádam sa to dá nejako akceptovať. Každopádne, nová Lara Croft, OK. Ja ako hovorím, neviem čo o toho mám očakávať, ale zatiaľ je to taká interaktívna príbehová hra z toho, čo som pochopil. Čiže niečo také, čo ma baví. Uvidíme, či mi to aj vydrží. Páni, toto som robil naposledy vo Foreste ešte. Do Forest, tam ako sú tie jaskyne plné kanibalov. OK, toto chceš skočiť? No tak dávaj. Ty vole. OK, myslím si, že táto ženská bude trošku tvrdý kamienok. Jo, tábom sú nejaké info. To sú skilly, toto mi netreba. Počkaj, to je čo tu na artefakty. Jej notebook 9%. Vedlejšie misie, nemáme tu žiadne. Challenge, nemáme tu žiadne, OK. To je vlastne prologová oblasť pravdepodobne, takže... A máme vyšplhať von z jaskyne. To je hlavná úloha. A akože asi je to aj ty krása, ale ten náklon. Tie bodáky na nohách. A to pripomínam, že má poranenú nohu. A takto šplha. Čože je trošku overpowered. OK, ďalší skok.
ale po grafickej stránke je tá hra vážne nádherná, taká plynulá. Zatiaľ sa... Wow. OK. Neviem, čo to je, ale vyzerá to na nejakú nadpozemskú bránu. Zatiaľ sa mi nejako... vysielačka. I'm on my way in. Almost there. Sorry, I didn't wait. Be careful. Aha, čo som to našiel. Nemám úprimne šajna, čo to je. Laura! Wow. Get a load of this place. Guess all that research paid off. Now we know what Trinity's after. Yeah, they really didn't want us in here. I'm glad we followed your father's notes. Mm-hmm. I saw where the passage collapsed on you back there. You want me to take a look at that wound? No, I'm fine. What is all this? Constellations. This inscription is some sort of riddle. Pink fish. Pink fish? A silver-crowned mountain. There's a date here. But something's off. It looks like it was damaged, perhaps intentionally. Why would Trinity sabotage this? They usually just destroy everything. No, I think the damage is older. Have tampered with it. Laura! We gotta get out of here. Laura! No! I have to get this! Come on! Move! Move! Oh, speedrun passage. Okay. Drag me out, I'd still be in there taking pictures. You'd still be in there? Don't know if you'd be doing much. Tona. Hey, you want to freshen up? Regroup at the cafe? Dr. Dominguez is supposed to be there tonight. Sounds good. I'll try and decipher the riddle, see if the date has anything to do with it. Right. Pink fish, Silver Crown Mountains, I'll look into it. By the way, this cafe is supposed to have really good food. I know the chef. I'm not very hungry. After all of that, I'm starving. There he is. Anything new on Dr. Dominguez? Not much. He's leading a few Trinity digs in the area. My father mentioned him in his journal more than once. He's an expert on pre-colonial ruins. Everyone says he's a great guy. Big help to the town. So how's your leg? Jonah, look. The riddle. It's directions. To find the hidden city, go south along the shore until you find the pink fish. I found something for that. It's pink dolphins, found only in the Amazon. It goes on. Then chase the heart of the serpent to the silver-crowned mountain. Look at this. It's the constellation Hydra, the serpent. This star is the heart. It sets in the southwest. So southwest from the Amazon River, Brazil. Peru. Peru? Okay, this date from the ruins, see? If you look closely, it is damaged. This number looks like a Maya 13, but what if it's really an 8? With precession, it... What? Precession. The Earth tilts, so over time, these stars appear in a different place on the horizon. Important if you're navigating by the night sky. Okay.
In the Maya calendar, that's a 2,000-year difference. Back then, the heart of the serpent set directly to the west. So, that's why it's in Peru, not Brazil. Trinity has been looking in the wrong place. Exactly. We need to look for the Silver Crown Mountain in Peru. There's more. Something about a key. What is Trinity looking for in the Hidden City? Doctor, we found it. Yes? Show me. You heard that too, right? Let's see where he goes. Wait, hold on. Trinity's watching this place. Let's try to blend in. Wow, máme škrabošku, dokonca je achievement. Každopádne my hľadáme striebornú korunovanú horu a rúžovú rybu, chápem správne? Takže jo, to je jedine v Peru, kde inde by to bolo. Tak, fajn. A ty nejakú masku nechceš? So much for a night off. Where did Dominguez go? He can't be far. He must be in the courtyard somewhere. Yeah. Let's look around. Someone must know something. Niekto musí niečo vedieť, no. How's it going? Každopádne zatiaľ je tá hra skôr interaktívny film, než nejaká gameplay záležitosť. Čož neviem, či je dobré alebo nie. Hen tam tej brány to bude 100%, nie? Can you believe it? This one was caught drinking the ofrendas. No, tak tomu by som fakt teda neuveril. Ale hej, poďme si vypočuť muziku. V Mexiku môže byť iný hudobný žáner. Ty vole, to znie ako z nejakej telenovely. Ukáž? Ne. Ale idú na tej gitare, nie, že ne? Týpci vedia, čo je dobre. OK, Lara, vážne chceš volkovať? Nemôžeme trošku pobehnúť? Nie? No tak okej. Okay. Každopádne kvečko, toto je taký ten senzor. Something catch your eye? Just looking. You're English. You should take a souvenir home. Sorry, Juan. She already has two souvenirs. Okay, Jonah. How do you know everybody in town? I talk to them. You should try it. No, takže keď s nimi budem hovoriť, budem každého poznať. To dáva zmysel. Ale tu na Juan predáva suveníry. Nejaký by som si mohol zobrať, keď som už zďaleka. I like it here. Good people. O, počkať, s týmto chcem pokecať. Ten tu má nejaké prskavky. Look, for my father. Maybe I could light one for my mother. Something made you smile earlier, when we passed the florist. Here, dahlias. They were my mother's favorite. Obľúbený matky, hej, no. You'd rather storm guards or the deathless. No, this is fine. Á, tu je nejaká debnička, ukáž. Gimme, gimme. Okej, čiže hádam, že v tejto hre sa budú nachádzať nejaké štýly lootovania. Hentam som videl ďalšiu, ja hentam je. Takže asi nejaké package tu budú. So much color and light. My mother must have loved it here. Toľko svetla a farieb, tvoja matka by to tu mala rada. Inak ako ste si asi postreli, hra je kompletne v angličtine. Nemáme k tomu české titulky. Takže je bohužiaľ, čo sa dá robiť, sú tam anglické, ale ja si myslím, že to je také jednoduché, že sa z toho dá niečo pochopiť. Takže tak. Good. Be sure I'm not following. I think I can find another way over the wall. I'll take care of these guys. Ja jo, ty ich zabal a ja nájdem ďalšiu cestu za tú stenu. OK. You can't come through this way. I heard there was some kind of a crazy fiesta, like chicks and skull makeup. Y'all know anything about that? Ale boju Katsena nájde za mňa. To som dlho nevidel. You know what? I can see you guys are busy. I won't waste any more of your time. Y'all keep on trucking. Thanks for your service. Keeping us safe. Ty vole, tá hra robí všetko za mňa.
v interaktívnych filmoch, čož je na jednu stranu pekné, ale na druhej strane... Ako halo? Those guards were not the gate earlier. Dominguez must suspect something. OK. Môžem s niekým pokecať? Nie? Vy ma tam asi len tak nepustíte, že? Či? Aj, pustia. Prepáčte mi. Ja tu musím sledovať jedného doktora, ktorý si myslí, aký je bohovský nenápadný. Tak, stále nemôžeme bežať, OK. Ale to Mexiko, to mi pripomína jednu misiu z Hitmana. Taká rušná štvrť. No one questions your leadership of the organization. We've come too far to stop now. Yes, sir. Musím sa predierať davom. Nenápadne ich sledovať. Jonah, Dominguez is not just the leader of the cell. I think he's the leader of Trinity. No, vodca ako vodca. Len treba vedieť, čoho je to vodca, že? Yeah, I heard you. Ups, sorry. Disculpe, señorita. My fault. Señorita. OK. Viem, že masky a lepky a skeletóny a neviem čo všetko, to tu je celkom ako bežná atrakcia, no alebo dekorácia skôr. Ale hej, to je tá motorka. Mexico štýl. Wait, what's wrong? I want confirmation, Commander. No more guessing. OK. No vizuál chcete mať, hej? Vám nestačí. Toto neprejdem? Týpek tu má akačko, že? To asi nepôjde. No ale aké máme šťastie, že tu je hneď okolo domu nestrážená cesta. Kto by to bol povedal? Tak. Ja, počkaj, tu máme skriptík. Vypadá to, že Doc je celkom milý. Ale niekto ho tam ťahá vopred. Ja som zhodil jablka? Wow, táto hra bude mať zaujímavé detaily. No ale vážne, to volkovanie to už mi príde trošku ohrabané. Chcelo by to nejakú akciu, si myslím. Dominguez wants confirmation Croft is here. You have the photo. Female, Caucasian, early 20s. Nebude to moja fotka, že nie? Nie, tu nebude, tuto vie moja fotka. Prečo by po mne išli? Aj, herná zápletka sa nám tu... No, ani nevysvetlila. Ale zdravíčko, pane. To je tvoja pracovňa toto? OK, zaujímavé... firemné kreslo, ale neviem, aké dvere mám zatvoriť, keď budem odchádzať, keď tu žiadne nemáš. Don't worry. Go, play. Yep, chod sa hrať. Ja, ale vážne, vypadá to, že to je sympaťák, ten doktor. Uvidíme, čo sa z toho vyvrbí. Trošku toho plíženia, OK. Jonah, they've entered the dig site. It's fenced off and there's a guard at the gate. I'll find another way in. I found a good spot. I'll watch the perimeter. No tak pán si tu našiel ideálne miesto na sledovanie, ale ja musím nájsť ďalšiu cestu. OK, konečne môžeme bežať, takže už tu máme trošku taký ten voľnobeh. Medzerníkom skočím a keď ho znova stlačím, tak preleziem stenu. Kaž? Jo, ona sa tam zachytí a... There's got to be more to these ruins. Musí to byť viac z ruín, okay. Ale ako vážne musím uznať, že je tá Lara. Maya pyramid inside some sort of cave. Majská pyramída v nejakej jaskyni. Ty, ale to je ako tie larené krivky. Aj, toto bude zaujímavá séria. Tak z toho bude séria. Môžem nejako volkovať? Teraz, keď by som chcel, tak nemôžem. Počkaj, nejaký
Tichý kill. F-ko, take down, okej. I'm a government official. I'm supposed to be here. Not anymore, Mr. Lead Archaeologist. Your employment has been terminated. Please. Boom. Ty krásu, jak ten šip prešel cez něho. I won't hurt you. You work for Trinity. What did they find? Well, they've been searching for a temple entrance for many years. Today they found it. I have to go warn my sister. She's on her way here now. Ja, niečo, čo hľadali dlhé roky, našli. Konečne. Nevieme čo, ale on išiel varovať svoju sestru. Trinity nice. Just tried to kill a local archaeologist. Oh god. I have to find what they're looking for. Musíme nájsť, alebo teda zistiť, čo hľadajú. Čo je operácia Blackout? Mal by som vedieť. Ja počka, tu už sú looty. Tak to potom hej. Nejaké tri veci mi padli, ale nemám všetko na čo a dostal som 15 XP-čiek za to. Tu už iba dve veci. Tak to sa neoplatí. Moment, ja chcem ísť asi tu nahore, že? Jo, počka, to je aj rastliny, viem pozerať. A je tam nejaké plusko, to bude asi niečo liečivé, že? Z toho sa potom bude vyrábať medikit alebo niečo na ten štýl. Odhadujem. No tak hej, môžeme to vylútiť, aspoň zo začiatku je v každej hre dobre mať nejaké veci. Tak, dvojskok, poď. No. To je výhľad. I know this figure. Ishel, the goddess of the full moon. Oh, and this is Shakshel, the new moon. It's an inscription. Shakshel, the key lies beyond her gaze. The key. This is it. The entrance must be down there. Okay. Páči sa mi, že hra vydedukuje všetko za mňa. Vypadá toto byť zatiaľ hodne jednoduché. A ako zatiaľ mi to príde ako taký fakt interaktívny film. Toto je popravde asi najdlhšie, čo tu máme taký voľnobeh, že za Laru hrám ja a nie cutscéna. A ako zatiaľ tá hra robí všetko za mňa. A otázka znie, môžem sa zabiť? Jo, môžem. Ako hej, toto je dobre vyskúšať každej hre, aby ste vedeli, ako je reálna. OK, vlastnú cestu dolu. No, hádam, že to bude táto cesta. Tam budeme zase tú sekerku nejako zlaňovať. A hento vyzerá ako taká lepka. Neviem prečo, tu nám má ústa, tu je jedno oko, tu je druhé, tu je nos. Každopádne tu nás zapíchneme prvú epizódku. Pretože ja to musím ísť hneď čím skôr vyrendrovať a hodiť. To je čo? Za lúčen tam v tom lese. To je asi objektív, že? Ono je to akoby taký beacon do neba. OK. Ja to musím čím skôr hodiť na YouTube, nech už máte content. Takže tak. Ale hej, zatiaľ ma tá hra zaujala. A my máme aj pištol. Jo, počkať! My toho máme celkom viac. Dokonca aj samopál, útočnú pušku, luk, brokovnicu a nejakú pištolku. Ale tie náboje, no nie je to boh vie čo. Takže tak. A dokonca ohnivé šípy na luku, ale neviem, ne, nemáme. Ale môžeme mať. No nič, ak sa mi prvé videjko tu na novej Lary páčilo, budem rád za každý like. No a my sa vidíme niekedy na budúce. Zatiaľ. Ahoj.